Vítajte pri počúvaní podcastu Play to Learn. Moje meno je Belinda Rašnarová a budem vás prevádzať rôznymi témami, ktoré sa dotýkajú vzdelávania a hier. Dnes som sa rozprávala s Táňou Zacharovskou a Dankou Bubákovou, ktoré sú mojimi kolegyňami v Impact Games. Zaujímalo ma, čo všetko zahŕňa ich práca, ako vyzerá proces tvorby vzdelávacej hry, ale aj napríklad to, čím sa líši tvorba hry v neziskovom sektore od tvorby hry v komerčnom hernom štúdiu. Poďte sa spoločne so mnou dozvedieť zaujímavosti zo zákulisia Impact Games v dnešnej epizóde. V bonusovej časti, dostupnej iba na gamifactory.sk, nám ďalej Danka s Táňou prezradia rozdiel medzi vzdelávacou hrou a gamifikáciou a zistíme aj, ako vyberať hry pre svojich žiakov a deti. Na začiatok by som sa chcela spýtať, že ako to celé začalo, ako sa hovorí, odkiaľ pochádzate, nejaký váš akože background. Ja viem, že sa obidve medzi sebou dlho poznáte, tak mi napadla taká vec, že možno by ste to mohli skúsiť tak akože sa navzájom predstaviť. Nie. Ja by som akože to by mohlo byť zaujímavé. To je také gamifikácia čo všetko o tebe neviem. Ale to by mohlo byť práve zaujímavé. Ale dobre, jasné, keď si s tým niekam bolo tak. Jasné. Dobre. Ale toto bol podľa mňa, že super príklad gamifikácie. Nemyslíš? Neviem. Dobre, ja by som povedala, že Šokovej terapie. Dobre, tak nič, tak kľudne, Táni, začni s sebou. OK, no ja som sa vlastne k hrám, k ich tvorbe teda dostala 22 rokov dozadu v podstate. Takto na začiatku leta som vlastne začala robiť ako študentka ešte grafiku pre kedysi Cauldron, veľké to slovenské štúdio. A v podstate som sa od 2D, 3D grafiky cez tvorbu postav herných dostala k art direction a posledné roky ku game designu s tým, že sa špecializujem v posledných rokoch hlavne na dizajn vzdelávacích hier. No okrem toho učím. Učila som v rôznych vzdelávacích programoch, momentálne učím na filmovej fakulte vo ŠMU herný dizajn, herné mechaniky. Učíš a zároveň si sama dokončuješ doktorantúru, myslím? Začnem. Ešte len začneš, OK. Tak. Okay. To som chcela povedať ako taký fun fact, že sa to tu vlastne ani dlho nedalo študovať, že? Že ty si vlastne máš niečo iné. Nie, v podstate ja mám vyštudované sochárstvo a priemyselný dizajn. Dizajn je asi, tak sochárstvo bolo super na charakter dizajn a priemyselný dizajn celkovo na dizajnerské myslenie, čiže nemám pocit, že som študovala niečo, čo sa netýka mojej profesie, ale v podstate priamo sa to nedalo študovať až do pár posledných rokov. OK. Čo ty, Dani? to je mega krásne konzistentná odpoveď. Ja mám pocit, že už teraz tuším, že ja budem ten chaotický prvok, takže dúfam, že to zvládneme spolu. No, ja idem vlastne z filmového sveta, ale presne to je otázka, že keby sa volá, keď som ja vtedy riešila, že čo vlastne študovať a kde sa čo ma najviac posunie alebo približí k tomu, čo vlastne že túžim robiť. Keby vtedy existovalo školy alebo odbory, ktoré sú dnes, tak pravdepodobne by som išla študovať game design alebo nejaká kombinácia s artom. Ale teda v mojej dobe sa to nedalo, takže som išla na FAMU do Prahy študovať animovaný film, multimédia, film. A to bolo vlastne super pre mňa v tom, že ja vlastne síce robím celý život vizuálne veci, ale pre mňa je to akoby, ja som vlastne storyteller. To je proste akoby vizuálny storyteller. Takže v tomto mi ten film zase strašne veľa dal. A to je niekedy také akoby zaujímavé, že teraz som sa nedávno o tom bavila s bráchom, že svojím spôsobom ten job, čo teraz ja robím, tak akoby som si ho nie že musela vymyslieť, ale vlastne človek to vlastne kreuje aj tým, že svojimi voľbami a skúsenosťami a tak ďalej. Je to také akoby zaujímavé. Čo možno, že to je zase trošku tá výhoda toho, že keď si vlastne pri tých v úvodzovkách začiatkoch toho priemyslu, v úvodzovkách hovorím naozaj, lebo proste to ide cez pár dekád a tak. No ale v podstate teda späť k tomu, že čo ja robím. Ja teraz robím art direction
alebo v podstate už ako dlhú dobu a som vlastne zodpovedná za celú kompletnú akoby vizuálnu stránku projektu, takže pod tým je veľa vecí a je to podľa mňa že veľmi zaujímavá práca. No. Hej, ten herný svet, možno to tak môžeme povedať, napríklad oproti filmu, že je to ako mladšie médium, takže je to možno aj zaujímavé zamyslenie, že ľudia, ktorí to dnes už študujú, že kam sa zase dostanú, možno niekde, kde si my nevieme ani predstaviť, že čo budú robiť ako nejakým iným médium, nejakou inou technológiou. Prepáč, na toto, lebo to je že strašne exciting. A ja keď som išla študovať film, tak to bolo, že my sme tak ako presne, že snívali o tom, že wow, že keby sme tam boli, lebo to je taká svojím spôsobom najkreatívnejšie obdobie, keď to médium sa vlastne objavuje. Tak akoby, a vlastne v podstate mi sa to podarilo, pretože už som vlastne z toho filmu, tak začala som riešiť hneď interaktivitu, pretože to bolo to, čo mi vlastne, to je jediná vec, ktorá mi vo filme chýbala a to je to, čo vlastne v hrách je úplne že zásadný prvok. Takže teraz vlastne sa mi splnil sen, pretože ja som vlastne stále ešte pri tom objavovaní toho média alebo proste pri tej počiatočnej fáze, no. Podľa mňa. Tak povedali sme si teda, že tu máme Táňu ako hernú dizajnerku a Danku ako art direktorku, ale skúsme to ešte úplne, ak náhodou niekto naozaj sa dostal k tomuto podcastu a moc možno toho nevie o hrách alebo o tom zákulisí, ešte si to trošku rozložme, že čo to teda vlastne znamená. Art direktorka spomenula si, že vizuál a takže môžem to tak úplne laicky ako opísať, že ty to vlastne kreslíš tú hru, ty to navrhuješ, ako to bude vyzerať. No v podstate je to tak, že podľa toho, aký je veľký tím a aký je ten projekt konkrétny. Lebo sú malé projekty alebo malý tím, kde máš celý vizuálny tím je jeden človek a potom, áno, ty robíš vlastne všetko. Aj to vlastne nielenže nastavíš, aj si za to zodpovedný, ale robíš aj animácie, aj čokoľvek je treba, modeluješ, kreslíš, fotíš, absolútne proste všetko, UX, UI, ale potom sú obrovská škála, obrovský priestor a niekde na druhej strane máš tím, kde je 150 ľudí a ty si ten hlavný, ktorý je ten zodpovedný za to a tie týmy sa delia na animátorov, modelérov, ľudí, ktorí robia textúry, proste na veľmi špecifické časti, no. Takže ten art director je ten, ktorý je ten proste tam nejaký kreatívny, akože riaditeľ. Jasné. Nie riaditeľ, ale ten človek, ktorý je zodpovedný. Jasne, ako team leader. Hej, no. A u nás v podstate v Impacte, podľa toho, či robíme malý projekt, tak áno. Aj teraz napríklad sme robili jeden maličký projekt, kde vlastne som to všetko aj kreslila, Táňa to vymýšľala, hej. A potom pokojne aj povedz, ktorý? Pochválme sa. Ja som to chcela povedať a normálne lebo presne som sa zháčila, lebo my vždy máme nejaký pracovný názov, tak tú hru voláme a potom vo finálnej fáze sa tá hra nejak nazve. A teraz presne som sa na teba pozrela, že bože, ako sa volá tá hra. To je Spin Game. Príšerky. Finančné príšerky, áno, to je o finančnej gramotnosti pre deti. Takže presne to je spoločenská hra. No. Analogová. Takže áno, tu sme. A tam nebolo ani tak veľa času, ani ten rozpočet nebol až taký veľký, takže tam áno, tam som všetko aj kreslila, aj proste sádzala text, aj všetko. Čiže tu som akože oddelenie o jednom človeku. A potom napríklad Heritage, kde Heritage Quest AR. Áno, Heritage Quest AR. Naši poslucháči. To je zase zaujímavá hra, ktorá vlastne sa skladá, ale to Táňa povie viacej, lebo vlastne Táňa je game designerka, ale teda ja iba v skratke, že tam je viacero menších hier a každá tá hra je iná. Takže proste presne tam robíme s 3Dčkom, kde sa spolupracujeme s inými ľuďmi, veľmi šikovnými. Tánou Sleziakovou, pardon, ospravedlňujem sa. Týkame si všetci, takže to znamená ako Dano. Veľmi šikovná. Pozdravujeme Danku, teda ona tiež je z Impact Games a ona sa tej 3D grafike venuje. Hej. A je fakt super šikovná. Fakt. Veľmi sa teším, že sme spolupracujeme. No ale viac o tom asi povie Táňa, o Heritage prípadne.
Alebo hlavne o tom hernom dizajne, hej, že poviem si dizajn, tak si tiež predstavím v podstate prácu s nejakým vizuálom, ale teda v hernom dizajne je to o ničom možno inom. Nie, ani v priemyselnom dizajne to nie je len o vizuáli, je to v podstate navrhovanie a aj funkcionality systému. Podobne, samozrejme, že to súvisí s tým, ako to vyzerá, aby sa to dalo ovládať a podobne, ale aby sme v podstate, ten herný dizajner navrhuje celý systém, ako to funguje, ako sa to bude ovládať, ako sa to bude hrať. Vlastne navrhuje celý ten herný zážitok. Tam je veľmi to úzko prepojené s art designom a s art direction, ale v podstate ten dizajn sa dá zhrnúť do toho, že ako to bude fungovať, aký z toho budem mať pocit, ako sa to bude hrať. A vo veľkých firmách je to podobne ako pri tej grafike, tiež parketa niekoľkých ľudí s tým, že je tam ten lead game designer, ktorý je ako keby zase creative owner z tej hernej stránky, ale potom tam máme scenaristov, ktorí robia storytelling a máme tam level designerov, ktorí robia už veľmi špecifické časti a máme tam rôznych podľa toho, že čo to je. Čiže napríklad ak sú tam súboje, tak na to je špeciálny človek, ktorý rieši súboje v tej hre. Ak sú tam nejaké ekonomické systémy, zase máme niekoho, kto rieši to, aby to celé držalo pokope. Takže tak, no a u nás robím všetko ja. Tak, z tejto stránky. Áno. Máme teda v Impact Games malý tím, ale vôbec sa za to nehambíme, lebo ste super. Aké podľa mňa to je, že strašne zaujímavé robíte malo. A keď je ten tým dobrý, tak to je úplne, že wow. To je úplne úžasné. Inak by the way ma napadlo, keď si teraz hovorila, že povedala by si, že je to niečo také, ako napríklad režia pri filme? Áno. Áno. Čiže v podstate musia tam spolupracovať všetky tie ďalšie veci, ale takto vlastne definuje aj môj šéf na škole, že vy ste ten režisér. Režisér hry. Áno. To je pekná paralela. Spomenuli sme už nejaké hry, Heritage Quest AR a ako sa to volá, finančné príšerky? Finančné príšerky? Myslím, že tak sa to volá. Mali sme tam viacero alternatív, ako dosť kreatívnych a potom... Áno, ale veľakrát sa stane, že keď je to napríklad špecifický klient, takže v podstate nad niektorými vecami rozhoduje, že my dáme alternatívy, rozhodne klient. Takže... Ako toto bolo finančné príšerky boli s ktorou organizáciou? To bolo s mladým podnikavcom. Mladý podnikavcom, áno. Čiže to bola spolupráca. A dosť často rozhoduje aj cieľová skupina, aby to pre ne bolo atraktívne, alebo aby sa napríklad dal ten projekt vyhľadať na store. Lebo tak sa dá v podstate veľmi dobre stratiť projekt pod koberec, keď má nejaký arbitrárny názov. Jasno. Alebo zložitý. Dobre, to sme už načali sme tému názvu, o tom som síce vôbec nechcela hovoriť, ale je to veľmi zaujímavé názvy vo všeobecnosti. Každopádne som sa chcela dostať k tomu, že na čom teraz robíte. Ktoré projekty sú také živé práve? No, práve robíme na projekte, ktorý je ešte tajný a bude to detektívka, takže... ale môžem povedať, že bude to detektívka o grafoch. Budete sa tam učiť gramotnosť, čo sa týka čítania grafov a interpretácie, takže je to taký zaujímavý amalgám toho vzdelávacieho a zábavného. No. A zároveň vlastne dokončujeme súčasť toho Heritage AR. Robíme tam hru o modrotlači. Čiže je to také vlastne kultúrne dedičstvo a jeho prevedenie do nejakej takej hravej formy, atraktívnej pre decká. Heritage Quest, disclaimer, vyšiel myslím minulý rok a je to teda v podstate dejepisná historická hra o... Je to, dalo by sa povedať, že je to platforma, čiže budú tam naozaj, že je to platforma s viacerými hrami, s tým, že napríklad táto modrotlač je taký kreatívny sandbox, že v podstate nie je to hra, ktorá by mala dej alebo nejaký vyšší cieľ alebo nejaký problém, ktorý ten hráč rieši, ale napríklad hra o rímskom limese, ktorá sa odohráva tuto za Dunajom v
Kerulate, tak to je klasická taká príbehovka s nejakou zápletkou, pár nejakými logickými hadankami alebo problémami, ktoré treba vyriešiť a je to iné. Čiže každá tá hra v podstate bude postavená na tom, čo je špecifické pre to jednotlivé dedičstvo. Toto je inak podľa mňa, ja si myslím, že ty si v tomto veľmi dobrá, akože z mojej skúsenosti z našej spolupráce, že to je podľa mňa veľmi dôležitá vec, keď sa robí, keď sa tvorí vzdelávacia hra, že zobrať z toho prísť na to, že ako to uchopím, že čo je ten najlepší spôsob, ako proste zobrať to dôležité, to zaujímavé a predať to, alebo proste ponúknuť to. A akoby teraz nehovorím o predaji, akože v zmysle nejakých financií, ale myslím akoby, že proste, aha, tu mám niečo zaujímavé. Sprostredkovanie vlastne ďalšie. Presne, sprostredkovať. Díky, to je super slovo. A ty si môžeš akože vlastne, to je tam podľa mňa prvý krok, že fakt vybrať, že ako to proste, ale na to, aby si to vlastne urobil, tak musíš tomu najskôr porozumieť úplne sa, akoby, že porozumieť, že o čom to vlastne je. A toto mi príde také zaujímavé na Heritage, že presne, akoby tam máme zatiaľ Modrotlač a Limes, čo je v podstate história rímskej cesty vlastne na Slovensku, na našom území. A vlastne Limes je príbehový, a Modrotlač je presne, že poďme byť kreatívni a poďme sa zahrať. A toto je podľa mňa že strašne dôležité, že vymyslieť, že toto je na tom to, čo chceme vlastne ukázať, že vlastne to Modrotlač je proste kreatívna a že je to proste nejaký prejav naozaj, že v tom, pre mňa napríklad, že v tomto boli naši predkovia rovnakí ako my, že proste oni tiež chceli sa prejaviť a chceli mať fajn aj oblečenie, aj akoby aj objekty. kvalitné, aj pekné. Že presne. Že pre mňa to takto, že to sa mi veľmi páči a myslím si, že toto je že strašne zaujímavé aj pre mňa napríklad na spolupráci s tebou, že ty hrozne dobre toto vieš. Ďakujem. Akoby, že toto proste, a tu je príbeh a tuto je proste tá kreativita. Vy urobiť akože esenciu toho najdôležitejšieho, čo z toho je a to použiť v tej hre. Super, tak povedali sme si trošku o jednej hre, Heritage Quest AR, ale odvtedy, to bolo minulý rok, tak odvtedy vznikli ďalšie 3, ak dobre počítam. A Danka povedala, ja som akoby v tomto hernom svete pomerne nová, ale Danka povedala taký zaujímavý postreh ešte predtým, než sme začali natáčať, že keď všetkým poviem, že vznikli 3 hry za rok, ešte možno v nejakom takomto našom neziskovom prostredí, takže že je to naozaj niečo, tak možno by si nám teraz aj na kameru do podcastu mohla viacej opísať, že prečo, ako. Áno, akože súhlasím, bol to fakt, že rok. bol to rok, ktorý zase akože, aby som to uviedla na správnu mieru, nemyslím si, že to sa dá, alebo že je to zdravé to opakovať. Hej, že proste naozaj to bolo, že mnohom proste toho, že presne som aj spomenala, že som ako vlastne teraz v podstate akoby na plný úväzok v Impacte, ale skoro keby som bola na plný úväzok aj polovicu, lebo toho bolo naozaj že veľa, ale musím povedať, že to bolo super zaujímavé, naozaj, že vlastne každý z týchto projektov, prvé bola Kto je Helena, to je úplne, že je asi môj možno, že najobľúbenejší náš projekt, to bolo tak zábavné ho robiť a toto inak veľmi pomáha, podľa mňa veľmi, že to sme mali super tím a napriek tomu, že ten tím bol vlastne úplne, že maličký, tak akože to bola taká zábava tú hru robiť, ja som si to fakt akože strašne užila. Čo si môžeme predstaviť pod malým tímom? To je akože 3 kusy a projekt manažer. Čiže jeden programátor, jedna grafička, jedna game designerka. Super malý tím. Super a výborný výsledok za tým. Kto je Helena? Gamifactory SK. Kto je Helena, no. A fakt akože... Fakt sme si to užili, takže to bola Kto je Helena. A potom druhý projekt, ktorý tiež veľmi, akože zase veľmi špeciálny pre mňa, Romoji. A tam ten je vlastne taký akože príbehový a sú tu naozaj akoby príbehy vlastne
V podstate aj od začiatku sme sa o tom rozprávali, že chceme vlastne dať priestor a chceme vlastne vytvoriť priestor pre rozprávanie vlastne rómskych akoby príbehov, čo je podľa mňa veľmi, veľmi dôležité u nás v tejto dobe. A tým pádom ale tam išlo aj o to, že sme potrebovali aj my sami sa byť naozaj že veľmi citlivení a byť veľmi otvorení. My sami sme potrebovali hlavne počúvať bolo to s veľkou care. Proste sme sa snažili vlastne pri tomto projekte a to nás zase tiež akože stalo veľké množstvo energie, pretože nám vlastne na tejto téme záležalo. Ale výsledok je podľa mňa veľmi, ako mám tú hru veľmi rada. Ešte aby som to, priblížila, teda, že je to tiež príbehová hra o akoby takých troch detských kamarátoch a pojednáva sa tam o diskriminácii a predsudkoch, takže aj keď je to fiktívny príbeh, tak bolo dôležité k tomu prístupiť, tak aby to možno nikoho akože sa nejako nedotklo, alebo takto si to myslela? Akože nikoho alebo sa aby to nedotklo. bolo dobre vlastne komunikované, že ten message? Ja by som povedala, že takto, lebo to je príbeh vlastne o kamarátstve. V podstate je to príbeh o kamarátstve a je to o tom, že ako sa aké je to byť iný a že proste byť iný naozaj v nejakej spoločnosti, kde ty si v podstate menšina, tak ono to je to špecifické. A čo sa týka rómskej menšiny, tak u nás to znamená, že áno, naozaj, že akoby tá diskriminácia u nás, aj ten príbeh sa odohráva vlastne na malej dedinke. Takže áno, tie ťažkosti tam sú akoby navyše, že proste také ako pre nás všetkých život asi nie je úplne že super sranda. A potom, keď máš k tomu navyše nejakú ďalšiu odlišnosť, tak ešte je to akoby komplikovanejšie a my sme vlastne chceli povedať toto. A zároveň sme chceli povedať, že to nie je ani nič akože extra špeciálne, lebo ľudia často, keď sa bavia o takýchto témach, tak veľakrát akoby aj by radi niečo urobili, ale vlastne nevedia. A často tá otázka akoby je, že no dobre, ale čo mám robiť? Akoby? A my sme veľa nad tým rozmýšľali a my sme vlastne chceli povedať, že v podstate vôbec nič, iba byť akoby ľudský a byť kamarátsky a to je vlastne všetko, hej? Že v podstate, že iba proste ukázať pár situácií, kde my vidíme kamarátskú skupinu, ktorá je akoby, máme tam dvoch chlapcov s rómskym pôvodom a dievča, ktoré akoby nemá rómsky pôvod a oni sami idú cez nejaké proste situácie a tým, ako v podstate my ukazujeme tie situácie, toto sme sa snažili vyvažovať, že aby boli aj realistické, ale aby to nebolo dosť traumatické, aby to bolo proste, že my fakt chceme ukázať to, že ako vlastne spolu môžeme cez tieto situácie ísť, ako sa máme podporiť a to je vlastne to, čo tá hra chce povedať, že akože v podstate, že spolu. Že poďme spolu, že nikto z nás nemá nejakú jednoznačnú odpoveď, ale keď sa budeme naozaj rozprávať, počúvať, podržíme sa vlastne aj akože komunitne, tak akoby, že to je vlastne to, čo tá hra akoby hovorí. A to že nechceme sa nikoho dotknúť, no, akože my sme chceli podporiť toto. My sme chceli podporiť to, že poďme spolu a že áno, nie sme všetci rovnakí a v niečom sme rovnakí a v niečom máme iné skúsenosti a takže nič nejaké absolútne prevratné, tým nehovoríme. Ale ľudia na to reagujú celkom, že sme sa niekoho dotkli, evidentne. Jasné, je to stále palčivá téma, ale tak s tým ste asi určite počítali. Áno. Tak musím povedať, že ja si myslím, že ten rozmer toho priateľstva je tam veľmi pekne v tejto hre zobrazený, že keď som to hrala, tak som si tak hovorila, že wow, že som z toho cítila, že sú takí naozaj títo traja hrdinovia, takí veľmi, veľmi prepojení a ešte nám iba taký fun fact, ktorý som sa vlastne dozvedela z tejto hry pre poslucháčov, keby chceli si ju zahrať, že som ani ja netušila, že vlastne na Slovensku nemôže byť žena hasička, akože nemôže to vyštudovať, hej, že tá hrdinka tam chcela byť hasička, že môže byť záchranárka, alebo čo si také? No nie, ono je to také komplikovanejšie, nemôže robiť niektoré, ono je to súvisí s tým, že ženy nemôžu nosiť také ťažké bremená, je to akoby dané zákonom, ale tam je to akoby také zjednodušene podané pre deti. No. Neplatí to tak všade vo svete, u nás to tak ešte teraz je.
a ľudia majú na to rôzne názory, ale ja si tiež myslím, že už je to svojím spôsobom prekonané, ale v tomto napríklad sa úplne nezhodneme, nie? Že Táňa, že ty si myslíš, že to má svoje opodstatnenie, alebo... Ja neviem, ja mám pokazenú chrbticu, takže... A viem, že napríklad záchranári s tým majú problémy. Hej, Takže ja tam vidím aj tie nejaké dôvody z toho pracovného zákona. A tak, ale určite si viem predstaviť, že dievčina, ktorá sa rozhodla, že toto je jej sen a narazí práve na toto, tak hlavne z toho pohľadu dieťaťa, ktoré je superhrdinský majster sveta a všetko je možné, tak je to krutý náraz na legislatívu v tomto prípade. Hej, my sme presne chceli, akoby, že aby v podstate tam ukázať, že ako vlastne, že toto je fajn, že zdieľame všetci spolu vlastne rôzne struggles, ktoré máme, ktoré každý máme nejaké... Každý má nejakú prekážku. Hej, presne. Takže o tomto to v podstate je. Ale hej, to je taká zaujímavosť. Ja som to tiež predtým napríklad nevedela, že... Hej, to je vlastne zaujímavé na tom samotnom je a to asi zažívate pri každej tej hre, že vyberiete si alebo nejakým spôsobom sa dopracujete k téme, a tomu, ako tú tému spracujete, akože napríklad tú vzdelávaciu, hej, že ideme rozprávať o tej diskriminácii, potom vymyslíte okolo toho už herný príbeh a potom vlastne prichádza to také štúdium toho, nie? Že... Nie. Nie? Nie. Ja začínam tým, že nákup knížiek a imerzia do toho problému, lebo pokiaľ to príde nakoniec, tak to už ako keby šijeme to vzdelávanie, vkladáme do niečoho, čo je hotové. Ale to si odporuje s tou nejakou úspešnosťou toho vzdelávania, lebo potrebuješ poznať podstatu tej problematiky, potrebuješ poznať, akože ja sa veľa rozprávam aj s učiteľmi, aby som vedela, že kde sú tie momenty, kde napríklad žiaci, študenti narážajú v tej téme, čo nevedia pochopiť alebo spracovať, čo je pre nich, ako keby potrebujú iný spôsob nejakého spracovania toho problému. A to je jedna stránka a druhá stránka je to, že naozaj treba ísť od podstaty veci. A ten dizajn toho herného zážitku je ako keby... To je to iné pri vzdelávacích hrách, že v podstate hry, ktoré sú zábavné alebo vyrábané preto, aby sme si oddychli, aby sme sa zabavili, tak v nich to, čo my považujeme v podstate za vzdelávacie, tak môže prísť nakoniec ako nejaký kontext alebo nejaké doplnenie toho obsahu, ale u nás to musí ísť naopak. Jasné, k tomuto sa ešte dostaneme, tomu by som sa chcela venovať viac a asi som sa zle vyjadrila, že jasné, hlavne keď sa tvoria vzdelávacie hry, chápem, že treba začať od tej vzdelávacej podstaty, ale skôr som myslela, že sa akoby v tom procese tvorby dozvedáte potom možno takéto veci, hej? Že takéto akože, ako som to nazvala predtým, že fun facts, že to mi príde na tom také veľmi fascinujúce, viem si predstaviť, že to sú niekedy možno tie veci, ktoré akože udržujú nejakú tú motiváciu, alebo že vás to baví vlastne počas toho procesu. Pre mňa totálne. Ja som presne hovorila, že už tu teraz mám 2 knihy so sebou, ktoré som taká, že ja to úplne žinúvam. Že presne sa akoby úplne do toho... A ja sa strašne rada učím. To je, to je proste moja najobľúbenejšia vôbec akože aktivita, činnosť. Takže mňa to vlastne strašne baví, lebo niečo viem o tej téme, ale vlastne najskôr ja ju vlastne skúmam, v podstate by som povedala. A potom presne akoby poviem, že OK, že proste to, čo som hovorila, čo Táňa vie super, podľa mňa, že akože, toto je vlastne, toto je to, čo je zaujímavé na tej veci. A teraz akoby, ako vytvoriť ten zážitok pre ostatných v podstate. Podľa mňa to je, akože, takže... No. Aby som nás vrátila naspäť, kde sme začali v tejto otázke, začali sme sa rozprávať o tých 3 hrách, také, ktoré vznikli tento rok. A teda hovorili sme o Kto je Helena, o Romoji a ešte sme nespomenuli Chia, čo je skrátka pre Chicken Intelligence Agency. Tak Táni, predstavila by som ešte tak ako túto hru trošku? V podstate Chicken Intelligence Agency je hra o kritickom myslení a o jak sa volajú tie kognitívne potvory po slovensky? Biases. Skreslenia? Skreslenia, áno. O kognitívnych skresleniach ja to vždycky zabudnem v slovenčine. Je to už taký zaužívaný. Lebo pre mňa slovo bias znamená niečo iné v angličtine ako skreslenie v slovenčine.
No, čiže je to hra o kognitívnych skresleniach, čo sú v podstate také tie chyby logiky, ktoré máme v rozmýšľaní, ktoré sú pre nás prirodzené, vďaka tomu sme prežili až teraz do našej doby, že boli z pohľadu evolúcie nutné, ale zároveň nám spôsobujú kopu nejakých vedľajších problémov. No a v podstate je to veľmi citlivá téma, pretože učiť decka o tom, že ich mozog má nejaké používa nejaké skratky a barličky, ktoré majú vlastne nežiadané následky na ich správanie, myslenie a videnie sveta a tak ďalej, tak je to veľmi náročná téma, pretože nemôžeme povedať niekomu, že rozmýšľaš, proste tvoja hlava nefunguje tak, ako by mala, lebo je to ponižujúce pre všetkých nás. Toto je niečo, čo je krutá urážka. A snažili sme sa teda, že pre nás bol veľký problém, že za prvé, ako ich to naučiť, a za druhé, ako ich to naučiť tak, aby sa nepostavili k tej hre a priori odmietavo. Čiže sme sa rozhodli pre takú legendu, že vlastne my ako hráči hráme za sliepku, s tým, že ak poznáte Douglasa Adamsa, tam sú najdokonalejšie bytosti myši, ktoré majú navrch a kujú svoje temné pikle a s nami ako nedokonalými bytostiami, tak vlastne v tom našom fantastickom hernom svete sliepky už ako dinosaury vlastne boli na tejto planéte a v podstate sprevádzali primáty ich vývojom až dodnes a robia ako keby takú šedú pomocnú silu. No a vlastne v tej našej hre úlohou sliepky je v podstate cenzorovať tok informácií, ktorý prichádza nášmu človečikovi cez internet, aby on bol šťastný a spokojný a zároveň, aby my ako sliepky sme prežili. Aby sme neskončili globálne na tanieri alebo neboli vyhubené z nejakého iného dôvodu, alebo aby nás neprekúkli náhodou, našu superinteligenciu. Takže v podstate je to postavené na takej fantastickej premise s tým, že decká musia veľa čítať takých, dúfam, že vtipných internetových hlášok na rôznych fórach, kdekade, vlastne čo číta ten človečik. A zároveň tak postranne sme tam pridali taký prvok nódového programovania, že v podstate tá sliepka programuje filtre, ktoré filtrujú obsah tých správ. Čiže v podstate pridali sme tam ako keby ešte jeden ten vzdelávací zámer navyše. No a tak, to je asi všetko, čo k tomu viem povedať. Teraz mi napadlo, ako bývajú také tie rôzne rodičovské kontroly a rodičovské zámky a toto vlastne ako filtruje ten obsah nejakým spôsobom deťom, tak vlastne v tejto hre je taký ako slepačí zámok, nie? Slepačí, dá sa tak povedať? Chicken lock. Chicken lock, dobre. Hej, tiež veľmi, veľmi originálny koncept. Užívam si tú hru. A to si nebola pri tom, keď sme to brainstormovali my dva. A to bolo dosť fun. Takže to mám veľmi rada, tie začiatky. Že presne si pamätám, jak sme sa o tom presne rozprávali. To je... Mňa na týchto hrách baví to, že v podstate hráči sa hrajú, ale my sa v podstate hráme oveľa viac než tí hráči možno. My hráme hru s hráčmi. Hej. Je to veľmi zábavné podľa mňa tiež, akože táto práca. Tak. A je to vždycky niečo nové. Akože vždycky nejaký nový problém, ktorému sa treba nejak kreatívne postaviť, vymyslieť nejaký nový nástroj na to, aby to fungovalo. Čiže... Dobre, tak sme si prešli také najčerstvejšie už vydané veci od Impact Games, ktoré, milí poslucháči, nájdete na Gamifactory.sk. Ja som tu za to promo. Viete ako? Tak ja iba poviem, že pri Heritage, že ak si chcete stiahnuť Heritage, tak vydržte chvíľočku, pretože príde major update, ktorý že bude zásadný. A možno už nemusia vydržať, vieš, lebo keď to možno vyjde, to bude OK. Tak v tom prípade... stiahnite si Heritage, potom si to updatenete iba, nie je problém. Sa vám updatne sám snad. Alebo sa updatne sám. Áno, ale chcela som teda premostiť, že
tieto hry vznikli pod Impact Games, je to veľmi, teda sme nezisková organizácia, občianske združenie, takže úplne iné prostredie, aké ste možno zažili napríklad, čo teda viem o vás obidvoch, že ste pracovali v Pixel Federation, čo ja teda zo svojho dosť laického pohľadu považujem možno za také ako najznámejšiu takú väčšiu firmu na Slovensku, ktorá sa teda venuje tvorbe hier. Tak by som možno teraz chcela vedieť, tak akože, že nejaké také rozdiely, hej, v tej práci, alebo aj, že ako ste sa tam dostali, ako dlho ste tam boli, na čom ste pracovali? Okay. Tak to je vlastne, my sme sa s Táňou vlastne zoznámili v Pixli. My sme sa videli prvýkrát vlastne Táňa bola moja art directorka a my sme sa prvýkrát videli na prijímacom pohovore. Hej, takže to je... Takže takéto prepojenie. Áno, vlastne totálne. A no pre mňa Pixel bol že fakt ako úžasné miesto, kde som sa naozaj veľa vecí naučila. Ale je to presne z mojej skúsenosti, tam je presne to, čo sme sa bavili na začiatku, že je veľmi dôležité, je to veľmi individuálne, lebo každý projekt je trošku iný a jedna z tých vecí, ktorá v tom hrá, je presne tá komplexnosť toho projektu, aj to, koľko ľudí na nej pracuje. A tiež v Pixli záleží na tom, že na akom projekte človek pracuje, lebo tam tiež oni pracujú s rôznymi a tvoria rôzne hry a tak ďalej, ale podľa mňa ten najväčší rozdiel, alebo vždy, keď človek pracuje na komerčnej hre, tak tam sa vlastne za každá otázka, ktorá vzíde v tom procese, tak jej súčasťou musí byť rozmýšľanie aj nad financiami. A tam to proste znamená, v tom tvorivom procese to je proste zásadná vec, ktorá sa nedá sa z toho vyabstrahovať. A zásadne ovplyvňuje tú tvorbu tej hry. A to si myslím, že proste je fakt individuálne, že ja som napríklad pochopila presne aj v Pixli, kde tá profesionalita je samozrejme na vysokej úrovni, ale ja som pochopila, že ja úplne, že je to samozrejme dôležité stále riešiť aj to, že či prežijeme, keď toto urobíme a či vlastne je to sustainable, to je super, to je dôležitá otázka, ale zároveň akoby som si chcela klásť pri tej tvorbe aj trochu iné otázky a v tomto je to, že naozaj ste tam obmedzení, lebo jedna vrstva života je prežitie a potom sú všelijaké rôzne iné vrstvy a mne to prišlo, že čím... Umelecké ambície. A napríklad, alebo umelecké ambície, alebo naozaj, že pre mňa aj že radosť, hej? Lebo prežitie je dôležité, ale prežitie... Predstavujem tú pyramídu teraz. Inak to je ale zaujímavé, že presne ono to v skutočnosti podľa mňa tá Maslowová pyramída nie je úplne, že pyramída, ono je to skôr také že komplexné nejaké jazero. A pre umelcov je to dosť často slovenský rozhlas. Lebo nemusíš jesť, ale musíš mať na farbičky. Áno, hej, presne tak, no. Už viem, ako toto mi nenapadlo, tak dlho som sa snažila zlomiť to, že kde je problém v práci s výtvarníkmi alebo s kreatívcami a toto je ono. Je to tak. Slovenský rozhlas. Akože určite. A plus ďalšia vec, že pre mňa napríklad fakt, že to akoby vzdelávanie, tak jak som spomínala, že ja sama to úplne že milujem. Proste to je vlastne pre mňa spôsob, akým ja žijem svoj život, že ja sa proste stále učím a mňa to hrozne baví. A toto vlastne samozrejme, keď si akokoľvek je super tá firma, že naozaj Pixel je super a majú tam super kultúru a super ľudí a naozaj, ktorí sú vysoko profesionálni, tak tam pri tých komerčných projektoch to vzdelávanie naozaj nemôže byť na prvom mieste, lebo skrátka to tak je ani tvoje ako osobné vzdelávanie. Teraz myslíš, že ani nie je to vzdelávanie? Osobné áno, lebo potrebuješ, aby tí ľudia boli na špičke svojich možností, schopností, technológií a tak ďalej, alebo v rámci nejakej optimalizácie pracovných procesov. Hej, ale pri tom projekte, že napríklad vždy rozmýšľaš nad tým, nad čím v prvom rade rozmýšľaš. Keď my robíme v Impacte, alebo proste robíme vzdelávaciu hru a robíme napríklad
modro tlačí, tak na prvom mieste pre nás je, aby proste akoby sprostredkovať niečo. Sprostredkovať nejaké buď porozumenie alebo zážitok, to už si potom zadefinuješ, že či chceš ten zážitok z tej kreativity alebo tie informácie, alebo ideálne to nejak spojiť, aby to bolo celé proste zaujímavé. Ale vlastne toto je to, what's on your mind. Hej, že proste, že toto je to, o čo mi ide, kdežto vlastne v tej komerčnej produkcii vlastne naozaj ty sa z tohoto ťažko oslobodíš, pretože stále to tam niekde je a to tak aj má byť, hej, že proste aby sme všetci si zarobili a aby sme všetci zaplatili sociálnu poisťovňu a všetky tieto proste praktické veci, tak stále ti to vlastne dýcha na krk. A pri tých, tak jak sme sa teraz bavili, tak to je niečo také pre mňa, ako keď vlastne prišlo vlastne médium fotografie a sa tak hovorí, že oslobodilo vlastne výtvarné umenie od tej funkcie vlastne zachycovať realitu. A tým pádom Dokumentovať, super, presne, ďakujem, to je výborné slovo, no. A tým pádom akože my, pokiaľ nemusíme, my sme trošku oslobodení od toho neustále pri každej otázke, ktorá v tom procese vzíde, čo je vlastne to, čo my robíme, že my odpovedáme na otázky, v podstate presne, ako toto potrebujeme povedať, kde to tam dáme, ako to urobíme to vizuálne, urobíme to textovo, urobíme to audio. A je to super oslobodzujúce, keď nemusíme pri každej tejto odpovedi riešiť to, že ale tak, aby sme nestratili toho človeka, ale tak, aby proste si otvoril tú apku aj zajtra, ale tak, aby proste si kúpil ten ďalší update. A tam naozaj to berie tak veľa energie a času, pochopiteľne samozrejme, že potom zostáva málo energie a času na tie iné proste zložky tej kreativity. Čiže v tomto je to pre mňa iné a v tomto je to pre mňa akoby, že podľa mňa aj dôležité, lebo nie všetko je iba, ako prežitie je extrémne dôležité, samozrejme, ale proste neprežívame preto, aby sme prežívame možno, že prečo? Možno, že preto, aby sme zažívali aj iné veci. Takže v tomto sú tie, a tá vlastne tvorba naša v Impacte o toto oslobodená, aj keď nie úplne, ale je to slobodnejšie pre mňa, viacej priestoru na tie iné veci. No. Ako to máš ty, Táňa? Ja to vnímam tým, že ja som robila vlastne vo veľkých štúdiách dlhodobo, tak u mňa je to spojené okrem tohto ešte aj s nejakým osobným rastom alebo tým, že čo ja rada robím, tak jedna vec je, že sa veľmi rada učím a proste ja mám rada problémy, ktoré treba riešiť. Čím viac je človek v tom korporáte, čím je väčší, tak tým viac sa ako keby špecializuje a robí na dlhších projektoch, ktoré v podstate vždycky sa tam vyrieši nejaký problém, ale potom sa človek dostane do štádia rutiny a môj mozog potrebuje niečo na hryzenie. Áno, akože nie, že on bol stimulovaný iným spôsobom, nebol nutne stimulovaný vždycky tým spôsobom, ktorým by chcel byť stimulovaný. A mňa tu baví aj to, že v podstate aj to, že sa nemusím až tak, že vždycky, aj keď som robila art direction komerčných projektov, tak vždycky tam bolo také, že v podstate prispôsobenie sa nejakému všeobecnému vkusu, tomu, čo majú ľudia radi, ale ako ja som vždycky mala tú tendenciu, že poďme ich naučiť ceniť si nejaké kvalitné veci alebo proste posúvať ich nejakým spôsobom. A vždycky je tam ten limit, že nie, lebo sa to nebude predávať, alebo nie, lebo potrebujeme zachytiť masy v tom prvom. A nie vždy som sa cítila komfortne, niekedy som mala možno trochu aj pocit, že ako keby že zapredávam svoje hodnoty. Nie proste globálne, ale napríklad aj čo sa týka toho výtvarného vkusu. A v nejakom momente sa človek spätí a povie si, že toto nejde. Jedna vec je to, že ja potrebujem ten rast, že potrebujem sa učiť. Tak vlastne som aj odchádzala z niektorých firiem, že som dosiahla ten strop, ktorý mi to poskytovalo a potom som potrebovala ísť niekde, kde budú väčšie výzvy. Ale toto je také, že ako kvôli financiám to robíme vždy do nejakej miery, lebo z niečoho treba žiť, ale proste v nejakom momente dojde ten moment, že
už je toho príliš veľa, že potrebujem mať nejakú slobodu. A tu je super to, že jednak ako naozaj v podstate, samozrejme, že naše hry sa musia páčiť, musia vedieť osloviť tie decká, ale tým, že sme neziskoví, tak tým pádom sa nemusíme bať tohto, že či to osloví 36 miliónov alebo 2 a určitú špecifickú skupinu. Takže my môžeme tú kreativitu smerovať k tomu, aby to oslovilo tie deti alebo tých študentov alebo tú verejnosť, ktorú to má zasiahnuť a tým spôsobom, aby sme podporili ten zážitok. Nie nutne to, že áno, chcem si to zapnúť kedykoľvek, zajtra 5 hodín to chcem hrať. A ďalšia vec je to, že chcem to hrať znova. Tie vzdelávacie hry nutne nemusia sledovať ten diktát toho, čo voláme retencia, čiže to, ako sa nám vracia hráč. Niekedy to posolstvo tej hry alebo ten vzdelávací obsah je taký, že naozaj stačí, keď si to zahrá raz a potom sa o tom porozpráva s niekým. A proste je to také jednorázový zážitok a je to v poriadku. A je v poriadku kľudne, keď to nechce zapnúť znova v niektorých prípadoch. Nie naše hry, nutne, ale sú také hry, kde je to úplne OK. Čiže tak. Môžem ešte iba k tomu, že strašne tak, že super povedané a úplne, že keby som že iba prakticky napríklad príklad, presne sme sa bavili o čí, tak akože nám to vlastne umožňuje, aj keď nie sme úplne že závislí len od vlastne tých ziskov, ktoré získame vlastne z hráča akýmkoľvek spôsobom, alebo tých je viac, tak vlastne my si môžeme dovoliť väčšie riziko a byť viac akoby skúšať aj nové veci. Pretože často ten model, a naozaj teraz nehovorím o tých väčších štúdiách, ale pri tých menších štúdiách alebo menších projektoch, alebo proste naozaj, že ten overený model je, že vyslovene robíme kopie. Toto funguje, je ten veľký obrad. To mi napadla aj taká podotázka, že pri tom, čo si hovorila, že si možno musela akože obmedziť aj nejaký svoj vkus, kvázi. Takže či pri týchto nejakých komerčných štúdiách alebo pri konkrétnych projektoch existuje možno aj nejaký taký akože už vizuálny kánon, ktorý je proste overený, že to funguje a moc sa z toho nevychádza, neexperimentuje? Experimentuje sa, ale tie hry sú takí tí outliery. My ich voláme, že sú níšové, alebo sú aj umelecké hry. A je to... Indie? Nie nutne indie znamená, že si nezávislá na publisherovi, vyslovene na producentovi, na nejakej agentúre, ktorá ti môže diktovať napríklad to, že to má vyzerať nejako, lebo to je v jej portfóliu. Ale čo som chcela povedať? Že teda tie, ktoré sa trošku vymykajú, sú outliery? Áno, sú to outliery a sú špecifické. Ako teraz ma napadajú dosť také bojové hry, ktoré sú veľmi špecifické, alebo nejaké platformery, ale v podstate, alebo sú aj hry, ktoré sú game designom veľmi špecifické. Napríklad taká Journey. To nie je hra, ktorá by oslovila proste obrovskú skupinu alebo nejakú proste široké publikum. Lebo má špecifický štýl, má špecifický zážitok, ktorý je veľmi meditatívny a vyžaduje si svoj čas. Proste je tam strašne veľa parametrov pri tých komerčných hrách a dosť často vidíš aj to, keď si pozrieš nejaké také tie RPGčka. To je taký vynikajúci prípad toho, kde si vieš spraviť screenshoty, veľa hier a vlastne nevieš ich rozoznať ako keby jedno od druhej. Nám sa to stalo, keď sme napríklad vymýšľali vizuál projektu Galactic Junk League, že sme dospeli do toho momentu, že my potrebujeme byť iní, zase kvôli aj preto, aby si nás všimli, že niekedy je to, ale môže to byť aj ono. A tam sa nám dokonca stalo, že sme sa rozprávali o tom, že nejaká mechanika je v nejakom projekte a nevedeli sme si spomenúť ani len na meno. A keď sme sa snažili to opísať, tak sme zistili, že opisujeme 5 produktov, ktoré sú de facto rovnaké. Ja by som k tomuto ešte povedala takú vec, že ono to súvisí aj akoby s psychológiou vlastne toho device-u, na ktorom tú hru hráme. Že proste túto veľmi, napríklad, že hry, ktoré hrávame na mobiloch, tak tie sú veľmi, veľmi silne ovplyvnené celým, akože, celým systémom. Vlastne
keď dnes niekto napríklad robí, že UX, UI, čo je user experience a user interface, to je vlastne... ovládacie prvky. Presne tak. A či už je to v apkách, alebo je to v hrách, tak ono sa to... Čiže mobil versus počítač, povedzme? Hej, a teraz napríklad, keď si zoberieme mobil, hej, a tak tam bol tak obrovský vývin, a že tam to je v podstate, ako keby sa tvorila alfabet, proste naozaj, že abeceda. A je to proste, a zároveň ľudia sa to veľmi, veľmi rýchlo učia, pretože je to niečo, čo v podstate má fungovať bez rozmýšľania. A čiže tým, ako sa tie produkty tvoria, tak oni v podstate, tak ako sa začalo veľmi, povedzme, rôznorode, tak sa veľmi rýchlo vlastne tie produkty začali približovať, pretože čím menej človek potrebuje rozmýšľať nad tým, čo robí a ako to tým urobí. Tým ovládaním vlastne. Presne tak tým je to v podstate jednoduchšie pre ňoho, je to menej energie v podstate na to spotrebuje. A keď máme hru, ktorú my chceme, aby nad ňou nerozmýšľal a aby sa proste len akoby dopamín a proste akoby zrelaxoval, tak v podstate je to úspešnejšie, alebo je to oveľa vyššie percento pravdepodobnosti úspešnosti, keď my použijeme to, čo už pozná. Čiže zoberieme si proste skrátke túto hru, ktorá vieme, že funguje, a len spravíme proste z nej kópiu. Tým pádom ten človek akoby nemusí nad tým rozmýšľať a je beží na autopilota. Presne tak. A toto je to, čo veľa ľudí akoby si zvyklo, že napríklad určitý typ hier na mobiloch používajú týmto spôsobom. A potom, čo to vlastne pre nás znamená, pre mňa to je niečo, čo napríklad, že je aj etická otázka, hej? Že častokrát, aj presne ako ty si hovorila, že proste určité dizajnové kompromisy. Pre mňa to bola aj etická otázka, že častokrát sa mi proste nechcelo dávať svoje vedomosti do toho, aby som riešila otázku, že OK, proste poďme vlastne akoby spôsobiť to, že ten človek akoby, že zneužijeme ho vlastne slabé miesto na to, aby sa vracal, ale robí mu to dobre? No. To je otázka, ktorú si každý musí zodpovedať sám. Pre mňa napríklad bola odpoveď, že I don't think so. Ale vlastne prakticky to pre nás znamená napríklad to, že my nemusíme robiť 400 kópiu, my nemusíme toto riešiť, čiže my napríklad si môžeme dovoliť urobiť niečo také, ako je Chia, čo je, že úplne iné ovládanie. Úplne akoby zvláštny koncept, kde sa v tom slova zmysle zvláštny, že proste sa tam spájajú takéto veci. A proste my tým, že vlastne si môžeme dovoliť stratiť toho hráča, ktorý to otvorí, pozrie sa na to a povie si, že Ježiši Kriste, ja to teraz neviem vôbec, čo sa tu deje. Nemám na to tie 4 bunky alebo 2 megajouly energie, aby som sa to naučil. Tak potrebujem si sadnúť do auta, ktoré má volant. Áno, presne. Hej. To nie je kritika vôbec hráčov, to je skôr akoby také, akoby, že analýza to nejakého toho trhu alebo proste nejakej tej tvorby. Takže v tomto je to zase také akoby fajn, že my toto nám to umožňuje, že väčšie riziko, že proste vyskúšame a teraz tým pádom, akože, čo je tiež zaujímavé, že ono sa to potom vracia aj do tej komerčnejšej tvorby, že my to vyskúšame a teraz z toho, čo my sme vyskúšali a ďalší iní tvorcovia, tak tam sa už to nemusia skúšať tie komerčné štúdia, čiže oni si z toho zase môžu potom zobrať akoby a tuto sa otvorila nová cesta a tým pádom to nie je všetko úplne, že na jedno brdo a nevznikajú, alebo je to stále širšie, povedzme, dajme tomu, že je to taká zaujímavosť možno. Hej, musím povedať, že keď som prvýkrát ešte bola Chicken Intelligence Agency iba akože v testovacej fáze, sa to ku mne dostalo. Čo mám robiť? Ja nerozumiem, čo tu robím, čo tu robím v tejto organizácii. Ja absolútne nerozumiem tomu, čo mám robiť. Bola som z toho chvíľu zúfala, ale je to presne tak, akože dobrá analýza v podstate tej psychológie za tým správaním s tými technológiami, že od toho mobilu. Mali sme tu aj, už som sa rozprávala s Mišom Božíkom, psychológom, o tom používaní technológií a o tom, aké je to celé rýchle. A chcem povedať iba to, že že vlastne hneď som bola nastavená na to, že čuk a hrám. Ale nie, vlastne tam už som musela rozmýšľať akoby iba pri tom, aby som pochopila, ako sa to hrá. Že na to vlastne ani ja, ako nie je úplne nejaký veľký hráč, že nie som zvyknutá, ale presne, že tým, že je to hra určená nie pre masy primárne,
tak je to v poriadku a je to super. Je tam taký zvláštny fenomén toho, že v angličtine sa to volá captive audience, že vlastne bežne je to, že ten hráč to musí chytiť, skúsiť a keď to dokáže hrať na autopilot, tak ide ďalej, hej, že nemusí vyvíjať to úsilie. My trošku máme tú výhodu, nie úplne, my tiež chceme, aby sa to hráčom hralo prirodzene, aby na to prišli čo najrýchlejšie, ale trošičku máme vlastne tú cieľovú skupinu takých rukojemníkov tej situácie, že idú sa učiť, vedia, že sa idú učiť, tak je tam väčší, aspoň trochu predpoklad toho, že sú pripravení na to, že na toto budeš musieť vyvinúť nejaké úsilie a že ťa chceme naučiť niečo nové a iné. Takže sú takí otvorenejší. Ako pre mňa je to trošku zvláštne, lebo ja keď som vyrastala, tak každá hra bola úplne iná. Vtedy sa skúšalo, takže my sme boli tie opice v tom laboratóriu, ktoré dostali niečo úplne nové, bez návodu na použitie, bez ničoho. Proste sme to pošťukali, skúsili sme, naučili sme sa a overili sme si, že OK, tak pokus omyl nevyšlo, skúsim niečo iné. A teraz ako keby tí hráči spohodlneli z môjho pohľadu. No. A my sme ako keby trošičku zase nie úplne a nie je to, že nemusíme mať zábavné hry alebo plynulé ovládateľné hry alebo niečo, ale môžeme si dovoliť zase trošku pritlačiť na tie opice, aby skúšali. Opice, akože ja som tiež, aby ste vedeli, ja mám aj firmu, ktorá má v sebe opicu, čiže ja sa k tomu priznávam úplne. Jasné. Presne ako si povedala, Danka, že akoby ten komerčný svet s tým neziskovým sa môže aj v tomto doplňať, hej, že keď máte akoby tú príležitosť v tomto prostredí posúvať pomaličky, alebo iba trošku akože tú hranicu, tak potom možno nakoniec ten komerčný svet si z toho môže tiež jedného dňa niečo zobrať. A zároveň, ak niekto z našich poslucháčov bude teraz hrať nejakú našu hru, tak si tiež môže povedať, že aha, jasné, že je to v poriadku, že to nechápem za sekundu, že to pochopím až za tých 10 sekúnd, lebo sa idem učiť, hej, a môžem si tak nastaviť vlastne akože svoju myseľ na to. Hej, to je niečo také, ako presne, že keď idem čítať nejakú vedeckú fantastiku, tak možno, že počítam trošku viacej s tým, že tam bude nejaká introduction do toho, že akým spôsobom napríklad, že tam inak funguje doprava alebo financie, hej, že mám iné očakávanie a mám väčšiu toleranciu pre to versus napríklad, keď si otvorím Ženu a život alebo čokoľvek, tak vidím, že tam mám článok, ktorý, ja neviem, že za minútu prečítam a nebude to odo mňa asi, vlastne nepoznám Ženu a život, som si uvedomila, ale proste nejaký článok, kde mám proste to očakávanie, že mám to za minútu prečítané a nebudem... Casual. Nebude to vyžadovať odo mňa nejaké, presne, že akú investíciu do toho, že čo vlastne, hej, že najskôr musíš niečo dať, aby si dostal možno, že niečo nové. No. Debatili sme doteraz prevažne okrem finančných príšeriek o digitálnych hrách. Hlavne teda všetky tieto hry od Impact Games sú primárne vyvinuté na smartfóny alebo na tablety. Však? Dobre to hovorím. Chcela by som sa dostať ale aj k stolovým hrám, lebo aj také, aj vy máte skúsenosť ako s tých tvorbou, tak hej, aký je akoby rozdiel možno aj v tom využití, ale aj v tej tvorbe? Také špecifika to. Čo sa týka tých stolových hier, tak ja by som sa radšej vrátila k tomu klasickému názvu spoločenské hry, pretože to je pre mňa to kľúčové. V podstate pri spoločenských stolovkách je ten najdôležitejší aspekt tá spoločenská interakcia medzi hráčmi. A tá v tej situácii je úplne iná, ako keď sa hrajú decká nejaké onlineovky spoločne. A je to ten najväčší rozdiel pre mňa medzi digitálnymi hrami a tými spoločenskými hrami, pretože z môjho pohľadu sú digitálne hry také viac introvertné. Väčšinou si môžem vybrať single player mod, väčšinou je to v podstate, aj čo sa týka vzdelávania, tak tie
videohry alebo digitálne hry sú super v tom, že mám tam svoj čas na to, aby som pochopila, čo sa deje, aby som si hlbala, aby som sa v tom hrabala nejakým svojím spôsobom, ktorý mne vyhovuje. A naozaj tie stolovky spoločenské hry sú o interakcii, čiže práve teraz máme tú špecifickú situáciu vytrhnutú z reality, kde je bezpečné skúšať nejaké interakcie. Alebo hrať sa na niečo, hrať sa na nejakú situáciu, overovať si nejaké možnosti, získavať mäkké zručnosti, ktoré v niektorých hrách sa áno naučíme, aj v tých digitálnych, ale je to vlastne ten trenažer, sú obyčajne tie neherné postavy, ktoré sú aj tak fiktívne, čo tiež vie byť super, ale tá tímová práca alebo naopak nejaká súťaživosť, vyjednávacie zručnosti, dohadovanie sa na nejakých riešeniach, tak to je veľmi špecifické pri tých stolovkách. A tam by som možno naviazala rovno na testovanie, že kým pri digitálnych hrách testujeme vlastne s jedným hráčom vždycky a môžeme ich brať ako vlastne aj pri tom testovaní ako naozaj proste jeden celok, jednu situáciu, tak pri tých stolovkách je to dosť často aj o nejakej skupinovej dynamike, o tom, ako sú vybrané teda tí účastníci, tí hráči a čo majú medzi sebou, ako spolu súťažia, na akej úrovni sú voči sebe, napríklad aj v tom, čo vedia, čo nevedia, alebo ako sú komunikatívni. Čiže pre mňa je to niečo úplne iné, čo je neporovnateľné asi. To je veľmi zaujímavé, lebo ja tiež presne sa takto na to dívam, že vlastne čo je vhodnejšie, hej? Že proste keď by som rozmýšľala nad tým, že idem to urobiť analogovo alebo idem to urobiť vlastne digitálne. A presne toto, čo si Tani povedala, že to je ale akoby spoločenské hry sú, a vôbec spoločenské povedzme, že sú úplne, že tak ako napríklad hra sa aj v prírode, ako prirodzene je to veľmi, veľmi prirodzený spôsob, ako sa učíme veci, hej, že napríklad keď sa pozrieme na šteniatka alebo proste mláďatá. Taká voľná hra teraz myslíš, akoby, že... akákoľvek hra vôbec, akoby hra, hej, že oni sa učia napríklad, že malí vlci, hej, sa učia útočiť vlastne tým, že sa hrajú medzi sebou a učia sa napríklad aby boli nepozorovaní, hej, a vyskakujú na seba a proste je to zábavné, pretože im to pomáha prežiť. A čím sú lepší v tej hre, tak tým potom je vyššia pravdepodobnosť, že budú úspešnejší vlastne v tých skilloch, ktoré sú zásadné pre nich akoby v živote. Takže prečo to hovorím, tak mne to príde napríklad presne, že spoločenské hry, tak akoby vedia byť podľa mňa úplne že úžasné, preto sa často používajú akože doteraz ako samozrejme na rôzne účely, ale že ako icebreaker, hej, že proste je to niečo, čo nám umožní proste s nejakými pravidlami mať nejaký spoločný zážitok a to, že máme nejaký spoločný zážitok je super zbližujúce. Je to úplne také až magické, že to funguje na nejakej inej úrovni, než akoby iba čisto racionálne, podľa mňa. A aj vlastne ako teambuildingová záležitosť, lebo sa naučíš spracovávať konflikty alebo nejaké nepríjemné situácie v tej skupine tak, aby tá hra pokračovala. A v podstate sú to také simulácie. Čiže aj na to spracovanie to majú nakoniec aj tie vlky. V podstate si trénujú tú svoju hierarchiu alebo zvládanie konfliktov. Takže proste to sa udeje tu v bezpečnom prostredí. Niečo sme sa naučili, ale potom sa to celé zabalí, zametie pod koberec, lebo to bola fikcia. A môžeme ísť vlastne ďalej do bežného života. Chytila by som sa ešte toho, čo si povedala pred chvíľou, Danka, že hej, že mám nejaký nápad na hru a teraz rozmýšľam o tom, že či to spracujem do spoločenskej hry alebo digitálne, že to mi príde zaujímavé. Chcela by som na to odpoveď, ale ešte ti poviem, že prečo, lebo sa nám viackrát stalo, keď sme boli z Impact Games napríklad na nejakom trhu a tam na tom trhu sme prezentovali hlavne spoločenské hry. Prišli rodičia, povedali sme im, že okrem spoločenských hier máme aj digitálne a viacero z nich povedalo, že prečo by sme mali chcieť svojim deťom dať aj digitálne hry, keď
máte spoločenské, hej, a samozrejme za tým bola tá motivácia toho nedávať technológia tak, čo všetko je pochopiteľné, ale pýtam sa túto otázku, pýtala som sa to už myslím práve aj Miša Božíka, že hej, prečo by sme možno mali akože chcieť kvázi obidvoje, v čom je lepšia, na aký účel je lepšia spoločenská hra, na aký digitálna v niečom? No, podľa mňa to sú dve akože otázky, lebo že prečo by sme mali chcieť, je to, že pre Boha prečo nie, pretože my už či chceme alebo nie, nech máme akýkoľvek názor na social media a vôbec akoby digitálne svety alebo vrstvy proste nášho fungovania, oni tu sú. Takže keď sa s nimi nebudeme využívať všetky prostriedky na to, aby sme sa naučili. To je ako keby si povedalo, že prečo by som mal svoje dieťa učiť plávať. No, ako dobre, keď ho nenaučím plávať, ono sa aj tak bude nejakým pravdepodobne stretovať s masami vody a keď ho naučím plávať, tak ho to opäť môžem naučiť bezpečným spôsobom a pomôže mu pripraviť sa lepšie na tie situácie, ktoré budú súčasťou jeho života. A samozrejme, nemusím to robiť, môžem to odignorovať a potom on sa to môže učiť možno, že iným spôsobom sám a tak ďalej, ale keďže som rodič, tak predpokladám, že sa snažím ho, že využijem každú príležitosť. A to samozrejme neznamená, že každá hra je vhodná pre každé dieťa, ale to je potom už o tom, že vlastne presne tam do toho vstupuje ten rodič a vyberá, alebo presne sa zaujíma o to a tiež to môže byť ako čokoľvek iné forma zblíženia. Hej, ja som to možno, prepáč, som to až tak úplne neupresnila, ale možno akože na vás som mala tú otázku z toho hľadiska, že čo sa dá zažiť v spoločenskej hre, čo sa nedá v digitálnej a naopak. Hej, že... To presne chcem povedať. Na to chceš presne odpovedať. Áno, tak. Že tá spoločenská hra je naozaj sociálna udalosť, je to zároveň aj performance sociálny, pretože ja hrám teraz a vy to všetci vidíte. Nejakým spôsobom spolu súťažíme. To je aj pri kooperatívnych hrách je tam nejaký ten aspekt toho súťaženia proti niečomu. Ale napríklad, čo sa týka učenia, tak nie vždy je to súťaživé alebo to verejné prostredie najlepším prostredím na to, aby ja som sa niečo učila. To je jedna vec. Čiže na niektoré veci potrebujem naozaj svoj priestor a svoj čas a nepotrebujem, vlastne keď sa učíme, tak sa potrebujeme učiť aj tie zlé veci. Potrebujeme zlyhať a na tom sa učíme. Keď zlyhávam v spoločenskej hre, všetci to vidia, som všetkým na výsmech. Pokiaľ je tam nie práve najlepšia atmosféra, tak to nemusíme spracovať, môžeme. Môže to byť veľká sranda a môžeme sa pobaviť, ale nie každý na toto reaguje úplne bez újmy, by som to nazvala. A vlastne tie digitálne hry sú do veľkej miery simulácie, ktoré by boli príliš komplexné na nejakú spoločenskú hru, kde všetci musia mať pozornosť, človek nemá čas 4 hodiny rozmýšľať nad tým, ako idem vyriešiť tento hlavolám, alebo ako nastavím ekonomiku svojho mesta, alebo transport v tom meste. Čiže to je ďalší aspekt, ten čas a to, že nemám na to ten svoj priestor. A potom sú práve tá experimentácia a niektoré simulácie, ktoré neurobíš v spoločenskej hre. Keď si napríklad zoberieme, že hru o fyzike, a povedz mi príklad spoločenskej hry o fyzike. Neviem si to predstaviť, ale môžem ti takto dať do radu hry, ktoré sú o fyzike, kde si to vyžaduje vyslovene kreatívnu experimentáciu, pokus omyl. V tej digitálnej hre môžeš nechať veci vybuchovať. To, čo nám na chémii vždycky premietali ako nejaký film, že ako nesmieme hádzať zinok do vody, lebo to urobí veľký búch a vyletí polovica toho laboratória do vzduchu. Áno, to sa dá, hej, to sa nič nestane, ale maximálne to niekomu strelí do ucha alebo dačo. Ale v podstate v tej digitálnej hre naozaj je to, že jeden veľmi dôležitý aspekt vzdelávacích hier je, že to je bezpečné prostredie na experimentáciu. A jedna vec sú napríklad tieto prírodné vedy, ktoré neodsimulujeme na tom stole, ale niekedy to môže byť paradoxne aj priestor na sociálnu experimentáciu, kedy ja ani v tej spoločenskej hre chcem si vyskúšať, čo by sa stalo, keby som napríklad bola diktátor. Alebo proste spravila niečo, čo je amorálne.
Lebo aby som sa to naučila, tak ja potrebujem vidieť, aké to bude mať následky. A keď to urobím v tej spoločenskej hre, nech urobím, čo urobím. Mne sa osobne stalo, že sme hrali divadlo, kde ja som bola ten zloduch a spolužiaci, ktorí ma poznali, ktorí so mnou bývali, tak okolo mňa chodili ako okolo proste niečoho Dr. Jekyll, Mr. Hyde, kedy to vybuchne. V tej hre si to môžem vyskúšať, nikomu sa nič nestane. Ja vidím, čo spôsobujem, naučím sa na tých svojich, nazveme to, že chybách alebo slepých uličkách, tá hra mi dá okamžitý feedback a nemá to spoločenský následok. No a potom je ešte jedna vec, ktorá je naozaj ten môj čas a moje tempo. Tá spoločenská hra veľmi často skončí tak, že rodičia to nakúpia, dieťa sa chce hrať a nemám čas. Je to tímová hra, nič, neprebehne žiadna hra. A tým nechcem povedať, že kupujte deckám digitálne hry, aby ste od nich mali pokoj, to rozhodne nie, ale budú sa môcť učiť svojim vlastným tempom alebo hrať sa svojim vlastným tempom bez dozoru. A teda bez takého toho helikopterového dozoru teraz. Určite by rodičia mali robiť nejakú selekciu tých hier, ktoré dieťaťu dovolia hrať sa, už len kvôli tomu, že tam môže byť nejaký obsah, ktorý tomu konkrétnemu dieťaťu nemusí vyhovovať po psychologickej stránke napríklad. Ale niekedy naozaj potrebujeme svoj čas, svoje tempo a svoj súkromný priestor na to, aby sme sa učili niektoré veci. Môžem ti na to iba zareagovať, lebo proste strašne normálne, ako si povedala, že no, že napríklad, že povedz mi príklad spoločenskej hry o fyzike a ja si hovorím, že zaujímavá výzva. A tak som si vedela, že ako by som to robila a si hovorím, že escape room. A teraz, lebo escape room je podľa mňa spoločenská hra, ktorá môže byť o fyzike, nemusí byť, ale vo všeobecnosti. A teraz presne, ak sa ťa jedna časť môjho mozgu sa počúvala a druhá si hovorila, že OK. A teraz aký je rozdiel proste medzi escape room, proste, že o čom to je pre tých hráčov versus keby som urobila hru o fyzike pre jednotlivca. A toto je podľa mňa odpoveď na tvoju otázku, alebo v tomto presne, že v escape room je strašne, je zásadný ten zážitok proste toho väčšinou, že áno, ale riešime spolu. A to je proste toto. To, čo môžeme robiť spolu. Presne tak, presne. A tým pádom napríklad, keby som, že čo môže byť akože veľmi silné, ale hlavné je, sme tam zase obmedzení tým, že proste potrebujeme mať tento hlavne zážitok, že to robíme spolu. Čiže napríklad tie experimenty, alebo to, čo potrebuješ vyriešiť, musí byť proste riešiteľné v tom priestore a čase. Nie je to, dajme tomu, až tak komplikované, hej? Proste musí to byť prispôsobené tomu versus to, že napríklad teraz ja tu mám čas, keď ja mám chuť hrať si nejakú fyzikálnu hru, kde proste presne, keď ja si na to urobím čas, keď si to proste otvorím, kedy to môžem zavrieť, proste riešim to vlastne sama. Je to proste úplne o niečom, naozaj nie že úplne, ale proste to, čo tam je, to, čo sa najviac rozvíja, alebo čomu je venovaný väčší priestor, tak to je trošku iné. Že to akoby... A napríklad sa dá použiť aj v niektorých prípadoch také tie komplikovanejšie strategické hry, ktoré sú spoločenské. Tak dochádza tam k takým momentom, že choďte na pivo, choďte na obed, choďte si pospať, ja tu pol hodinu budem dumať nad tým, že ako si preloždelím zdroje a čo si kúpim. A to nie je veľmi dobrá situácia spoločenská, že tá trpezlivosť tam napríklad nie je a to isté je napríklad, keď pokus omyl skúšam prísť na tú istú vec dookola, kým to nerozlúsknem, tak všetci ostatní odídu preč, lebo to nie je tá situácia. Čiže spoločenské hry vynikajúce na spoločenskú interakciu a soft skills, komunikáciu a naozaj riešenie vecí spolu a tiež na nejakú vytváranie súdržnosti alebo utužovanie nejakých vzťahov a aj zvládanie napríklad nejakých svojich emócií, ktoré sa týkajú spoločnosti. To je veľmi dôležité v spoločenských hrách. Človeče, nezlob sa, je vzdelávacia hra. Počúvali ste podcast Play to Learn, ktorý pre vás pripravila vzdelávacia platforma Gamifactory v spolupráci s Univerzitou Cyrila a Metoda v Trnave. Pre prístup k bonusovej epizóde a k ďalším dielam sledujte naše sociálne siete alebo navštívte web www.gamifactory.sk.
Ďakujem, že ste sa rozhodli podporiť tvorbu podcastu Play to Learn. Dúfame, že vás táto epizóda inšpirovala k novým prístupom vo vzdelávaní.